Operovať sa so slezinými a udreté a polamané rebra, kontúziu plúc a zlomený femur a obe predlaktia. A začneme bruchom, potom budeme pokračovať stehnom. Najskôr zastavíme krvácanie a nakoniec urobíme osteosyntézu. No, poriadne sa nám tu dokatoval expert. Vyzerá to tak, že ani v hlave to nemá úplne v poriadku. No, CT hlavy má ku podivu úplne čisté. Myslím mentálne. No kto páka samovraždu tak, že vyskočí z prvého poschodia? Ja si mu preplo. Ja keby som vyhral toľko prachov, tiež by mi preplo. Odkiaľ, že vyhral prachy? Čítal som o tom v takom mezoterickom časopise. Odoberá ho moja Angelika. Fíha, no pokračuj, Johnny, pokračuj. No, je to Marian Hronec, matematik. Jeho otec bol tiež matematik. A teraz si predstavte, že 40 rokov podával loto každý týždeň tie isté čísla a nevyhral nič. Ale že zhola nič. No, a potom zomrie a tuto Marian podá loto a vyhrá obrovský balík. Že vraj pozdrav od otca z paralelnej dimenzie, aby žil lepší život. Počuješ, človeče, žiť treba, nie umierať. My sa tu teraz s tebou vytrápime, tak nie, že nám zase budeš odniekiaľ skákať. No, v tom rozhovore pôsobil dosť osamelo. Tak šťastie je krásna vec, ale prachy si za nej nekoupíš. Aha.